Ahojte. V tomto videu sa pozrieme na jednu veľmi zaujímavú a dôležitú tému, ktorou sú dotácie a rôzne formy podpory pre podnikateľov od nášho štátu. Ak ste niekedy rozmýšľali nad tým, že by ste rozbehli vlastné podnikanie, potom určite viete, že začiatky môžu byť náročné najmä finančne. Prvé investície, budovanie základného vybavenia či rozvoj nápadov si vyžadujú nielen čas, ale aj financie. Preto je výborné vedieť, že existuje pomoc v podobe dotácií, ktoré dokážu zabezpečiť potrebný štartovací kapitál či podporu pre rozvoj vašich podnikateľských zámerov. Podpora podnikania je pre štát strategicky dôležitá, a to z niekoľkých hlavných dôvodov. Podnikatelia vytvárajú pracovné miesta, prispievajú k inováciám, ekonomickému rastu a celkovo k vyššej kvalite života. Malé a stredné podniky tvoria väčšinu ekonomiky v mnohých krajinách a sú kľúčovým zdrojom zamestnanosti. Ak je táto základňa silná a podporovaná, celá ekonomika rastie stabilnejšie. Z tohto dôvodu vznikli rôzne programy, ktoré pomáhajú podnikateľom začať a uspieť. Dôležitú rolu zohráva najmä Európska únia, ktorá prostredníctvom fondov podporuje ekonomiku členských krajín. Dotácie sú v podstate finančné príspevky, ktoré podnikatelia dostanú buď priamo od štátu, alebo z európskych fondov. Ide o druh nevratných pôžičiek. To znamená, že ak dodržíte stanovené podmienky, peniaze nemusíte vracať. Pre podnikateľov je to obrovská pomoc, keďže nemusia splácať pôžičku s úrokom. Tento príspevok môžete využiť na rozvoj podnikania, nákup nových technológií, expanziu alebo na vytváranie nových pracovných miest. Pre tých, ktorí ešte len vstupujú na trh, existujú dotácie na štart podnikania. Zvyčajne sa poskytujú v počiatočnej fáze a môžu pokryť základné výdavky, ako je prenájom priestorov, nákup základného vybavenia alebo financovanie prvých projektov. Na začiatku je každý podnikateľ v neistote a preto sú tieto dotácie skvelou motiváciou začať. Pre etablované firmy, ktoré už na trhu pôsobia, existujú dotácie na podporu rastu a inovácie. Malé a stredné podniky sú totiž motorom ekonomiky a ich podpora môže znamenať nové produkty, modernizované služby alebo rozšírenie pôsobnosti. Pre firmy zamerané na vývoj a technológie sú určené dotácie na výskum a vývoj. Tieto príspevky sú častokrát vyššie, pretože sa týkajú projektov s dlhodobým potenciálom, ktoré môžu priniesť zásadné zmeny v rôznych odvetviach. Ďalšou oblasťou, kde sa podporujú podnikatelia, je oblasť udržateľnosti a ekológie. Projekty na obnoviteľné zdroje energie, znižovanie uhlíkovej stopy alebo zvyšovanie energetickej efektívnosti sú dnes veľmi dôležité. Takéto dotácie pomáhajú podnikom nielen šetriť životné prostredie, ale často vedú aj k dlhodobým úsporám. Štátne dotácie sú financované priamo zo štátneho rozpočtu. Zameriavajú sa na podporu menších projektov často v regiónoch, ktoré sú ekonomicky slabšie. Pomáhajú vytvárať nové pracovné miesta či rozvíjať tradičné remeslá alebo odvetvia. Dotácie z Európskej únie sú zvyčajne objemnejšie a poskytujú vyššiu podporu, najmä pre inovatívne alebo medzinárodné projekty. Často sú zamerané na projekty s dlhodobým prínosom pre spoločnosť, ako sú technologické inovácie či ekologické riešenia. Štát poskytuje špeciálne dotácie aj na podporu zamestnanosti, čo je veľká pomoc pre podnikateľov, ktorí chcú vytvoriť nové pracovné miesta. Proces žiadania o dotáciu môže byť komplexný. Na začiatku je potrebné si preštudovať podmienky konkrétneho programu. Každá dotácia má svoje kritériá a preto je dôležité vedieť, či váš projekt spĺňa všetky požiadavky. Ak váš projekt spĺňa kritériá viacerých programov, môžete požiadať o viacero dotácií, čo zvyšuje vaše šance na úspech. V prípade nesplnenia podmienok môžete byť povinní dotáciu čiastočne alebo úplne vrátiť. Podnikateľský zámer je srdcom celej žiadosti. V ňom opisujete, prečo je váš projekt prínosný, aké má ciele a ako dotácia pomôže v jeho realizácii. Keď je plán hotový, nasleduje podanie samotnej žiadosti spolu s potrebnými dokumentmi, ktoré môžu zahŕňať výpis z obchodného registra, finančné výkazy alebo potvrdenie o bezdlžnosti. Po podaní žiadosti nasleduje schvaľovací proces. Posudzovatelia starostlivo hodnotia každú časť projektu, aby zabezpečili, že financie pôjdu na skutočne zmysluplné projekty. Proces posudzovania môže trvať od niekoľkých týždňov až po niekoľko mesiacov, takže je dobré rátať s časovou rezervou. Aj po schválení dotácie musíte pravidelne predkladať správy o tom, ako boli financie využité.
Tým sa zabezpečí, že dotácia bola použitá na účely, na ktoré bola určená. Získať dotáciu nie je len o vyplnení formulárov. Úspešní podnikatelia vedia, že dôkladná príprava a dobrá stratégia sú kľúčové. Dúfam, že ste si z tohto videa niečo odniesli. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne a podnikajte.